Slovensko si zvolilo už poradí svoju šiestu hlavu štátu. Nástupcom Zuzany Čabútovej sa stal súčasný predseda parlamentu Peter Pellegrini zo Hlas sociálna demokracia, ktorý získal 1 409 255 hlasov, teda 53,12 Jeho náprotivok Ivan Korčok dosiahol 46,88 čo znamenalo v prvosti 1 243 709 hlasov. Celkovo sa so druhého kola prezidentských volieb zúčastnilo 61,14% oprávnených voličov, teda o 19,35% viac ako v druhom kole týchto volieb pred 5 rokmi. Do volebných miestností z Kalického okresu prišlo odvoliť 25 007 voličov, teda 64,1%, čo bol taktiež nárast o 20,45% oproti minulým voľbám. V tomto okrese zvíťazil Ivan Korčok, ktorému dalo svoj hlas 14 132 voličov, teda takmer 57%. Peter Pellegrini získal 10673 673 hlasov. V meste Holíš dosiahla celková volebná účasť 62,35%, teda až o 21,30% viac ako v druhom kole predchádzajúcich prezidentských volieb. Do 8 volebných okrskov prišlo svoj hlas odozdať 5815 oprávnených voličov. Hličí bol taktiež úspešnejší Ivan Korčok s 3238 hlasmi, začal čo Petrovi Pelegrínimu dalo dvojvrú 2540 voličov.